Tak čo hovoríte na dnešný súdny proces? Pozrite, ostal prokurátor v pojednávacej miestnosti so sudcom, čo je absolútne neštandardné. To je prvá vec. Veď prokurátor musí opustiť pojednávacú miestnosť tak, ako obžalovaný. V tomto prípade nejde vôbec o skutkovú vec. Ide o právnu vec. Kedy nebol vydaný dobrodkový rozkaz v smere obmedzovania základných ľudských práv a zásahu do súkromia, a keby aj rozkaz bol vydaný, tak nemá ústavnoprávny základ, čiže bol povinný ho odmietnúť. Bol by povinný ho odmietnúť. Ale rozkaz vôbec nebol vydaný. V mene štátu prokurátor pácha trestnú činnosť zneužívania pravomoci verejného činiteľa, lebo pokračuje v šikane nevinného človeka a sudkyňa, ktorá keď dostala obžalobu, nezastavila od stola trestné stíhanie, tak od tohto momentu aj ona pácha trestnú činnosť zneužívania pravomoci verejného činiteľa a namiesto toho, aby okamžite, keď už nezastavila od stola, na prvom pojednávaní mala oslobodiť, aby sa nenavyšovala škoda. A čestný vojak v pozícii čatára je stíhaný od začiatku roka 21. Je rok 24. Samozrejme, že bude oslobodený, o tom net pochyb. Ale čím dlhšie to bude trvať, tým vyššia škoda bude. Tým vyššia škoda a škodu si samozrejme uplatní. A kto ju bude hradiť? Štát z peňazí daňových poplatníkov. Tak teraz mi povedzte, či nie je potrebné na týchto ľudí, poprvé, lustračný zákon, že nemajú čo robiť takíto ľudia v talároch, ako tu prítomný prokurátor, alebo táto sudkyňa. A zároveň zákon o osobnej hmotnej zodpovednosti. Spôsobil si škodu v mene štátu? Nebudú to platiť občania. Ty to budeš platiť. Vidíte, aké to je nutné. Týchto prípadov sú tisíce. Namiesto čestného človeka, ktorý dodržiaval ústavu, postupoval v zmysle služobných povinností, v zmysle svojej prísahy a človek, ktorý bol mu nadriadený, tu bol v pozícii svedka namiesto toho, aby bol v pozícii obžalovaného. Toto ste videli, veď ste to všetci počuli. Veď nie ste hlúpi, lebo toto dokážete posúdiť už aj vy. A tu je arogancia moci politických prisluhovačov nezákonnosti a neústavnosti bez hanby. Jak by mala teraz vlastne sudkyňa postupovať, keď sa ukázalo, že... To? Sudkyňa, ako by mala teraz postupovať, keď sa ukázalo, že ten svedok bol preukázateľne spolupáchateľ? Táto sudkyňa už mala oslobodiť, respektíve, ako som vám povedal, zastaviť od stola, keď dostala obžalobu. Tým pádom by postupovala v zmysle svojich sudcovských povinností, ústavy a zákona. Ale videli ste... Sudkyňa nechala nedôstojnosť súdneho pojednávania, keď prokurátor nedostal slovo a skakal do reči. Veď to bolo nedôstojné správanie zo strany prokurátora. No a teraz šušu mušu, oni dvaja. Veď ako rovnosť procesných strán, rovnaké procesné postavenie má obžalovaný aj prokurátor. Ako ona teraz komunikuje? Odišiel ten prokurátor už? Nie. Tam, šušu mušu. Však to je na disciplinárne stíhanie okamžite. Okrem toho, že majú byť trestné stíhanie za zneužitie pravomoci verejného, zneužívanie pravomoci verejného činiteľa. Navyše, navršujú škodu. A to vidíte, to je na všetkých poschodiach moci. Na všetkých poschodiach moci. Veď podľa výpovede tohto vojaka, tam veliteľa, veď ste videli, armáda je v rozklade. Veď on bol jeden. Toto pojednávanie malo aj určitý poznávací charakter, hoci nemalo byť. V
tom smere, že ste videli, v akom stave je armáda. Nadriadený veliteľ svoj vojne koná, je tu určitý rozkaz generála Zmeka a na nižších úrovniach si každý vydával svoje rozkazy. Veď on toto povedal. To je rozklad armády. A on je vnútri teraz. Môžem ale niečo povedať za človeka, ktorý sa nechcel testovať takých vojakov. Sme chceli vidieť celú republiku, aby to bolo zlyhalo Matovičovi. On má byť trestne stíhaný. Ja som za to prišiel o prácu na finančnom riaditeľstve svojho času. Ale vidíte, to je dačo strašné. To, na to sa nedá pozerať. To, a toto všetko je ryba smrdí od hlavy. Na najvyšších poschodiach moci zneužívajú najvyšší ústavní činitelia, hej, svoje postavenie, nedodržiavajú ústavu, nedodržiavajú zákony. No tak ste videli túto aroganciu týchto tu? Dvoch? Hej. Sú vnútri aj so svedkom. Tak... To je v poriadku, keď tam svedok prišiel uplatňovať svedočné zrejme. Ale čo tam robí prokurátor? Čo tam robí prokurátor? Veď to je... No, ako ja už nemám tomu komentár, pretože toto... Viete, po také niečo by som sa nepodpísal, ja to teraz ľudovo hovorím, keby som mal aj minus 78 promile. Ako to... To ako... Dobre, čo hovoríte na to teda, že tu neboli ani žiadni politici, ani samozrejme žiadne médiá, ani povedzme aj minister obrany Kaliňák sa vôbec o takéto veci nezaujíma? To je ďalšia vec. Kaliňák odškodňuje iba svojich. Svojich kumpánov, smerohlasačky. Veď keby som bol minister obrany, tak okamžite tento človek už je majorom. A odškodnenie v celom rozsahu a všetci, ktorí porušovali rozkazy a svojvoľne v rozpore s prísahou konali, hej, by boli z armády vylúčení a dal by som podne na trestné stíhanie všetkých tých, ktorí svojvoľne v rozpore s ústavou a prísahou konali. Veď si zoberte pani Kemlage, hej, jej manžel zomrel a doteraz nebola odškodnená, lebo nie je príslušníkom Hlasu Smeru. Juraj, čo hovoríš teda na výsledok súdneho pojednávania, druhého súdneho pojednania? No, tak zazneli tam zaujímavé veci zo strany nadriadeného veliteľa majora Blaha. Sám sa vyjadroval v mnoha prípadoch, že ani nevedel, čo robí, ani nevedel, čo podpisuje, ani nevie, či mi služobná cesta vyšla. Vyzerá to, ako keby ani vôbec nevedel, čo robí. Takže máme nejaké zaujímavé podklady, s ktorými sa dá pracovať ďalej, tak uvidíme, čo bude v ďalšom pojednávaní, lebo rovnaké argumenty máme aj na ďalších svedkov, ktorí tiež dodajú svoj pohľad, takže to môže vykresliť tú situáciu v končnom dôsledku tak, že môže to všetko hrať môj prospech. Uh-huh. No my sme hlavne videli, teda ináč ešte klobúk dole, lebo si sa dosť obhajoval sám, boli vynikajúce otázky, ale videli sme teda, že svedok v podstate ani nevedel nakoniec upresniť, že kto je jeho nadriadený, takže videli sme, dá sa povedať, taký ten chaos, ktorý bol v armáde v tom čase za covidu, že jedna ruka nevedela, čo robí práva a vydávali sa vlastne, môžeme povedať, aj samovolné rozkazy. Tak vlastne máš taký aj dobrý pocit toho, že trošku sa to ukázalo, že ako to tam nefungovalo? Áno, určite, lebo ako som povedal, vieme to ešte ďalej, tie argumenty spresňovať. A ako si povedala, tak ľavá ruka nevie, čo robí práva. On sám nevedel, kto bol teda nadriadený veliteľom, kto tie rozkazy mal vlastne schvaľovať. Hej, bol určený na to veliteľ Stopolčian, ale všetko to schvaľoval veliteľ z Martina ako za bežného mirového života. Takže on sa nad tým ani vôbec nezamýšľal, on konal strojovo. Raz mi v jednom rozhovore povedal, že akcia Spoločná zodpovednosť nemôže zlyhať. Za každých okolností sa musí splniť. No a toto sú tie každé okolnosti. Čiže bolo úplne jedno, akými argumentami alebo myšlienkami sa on riadil. Proste išlo o to splniť rozkaz, to bolo to jediné, čo ho zaujímalo a nič viacej proste, takže bolo zrejme. My sme počas výpovede svedka počuli rôzne také rozpory a ako aj bežnému lajkovi sa naskytla teda otázka, že či by on tiež nemal byť teda trestne stíhaný, lebo naozaj vyzeralo to, že bol taký spolu pričinil sa o to, že aj ty máš trestne stíhanie. Áno, minimálne by tá otázka mohla vystať z toho dôvodu, že generál Zmeko vydal rozkaz, ktorom určil tých veliteľov konkrétnych so tými spadovými oblastiami a on sa svojvoľne rozhodol, že bude posielať rozkazy na schválenie inému veliteľovi, ako určil generál Zmeko. Čiže v podstate dá sa tu aplikovať rovina, že on porušil rozkaz, písomný rozkaz, schválený, pravoplatný, najvyšším vojenským veliteľom v armáde a urobil si svojvoľu.
Dobre, ide hlavne, vieš, o to, že zase bol teda odročený na 28.11. tento súd, ale ako vidíme, čím viac budú svedkovia pribúdať, tým viac budeme vidieť tú pravdu, že viacerí teda porušovali ten rozkaz, ktorý vlastne nebol ani právoplatný. Takže pripomeňme ešte, že ty si sa obrátil na to, že čo sa týka prezidentky, že nebol vydaný rozkaz. Vieš to tak v pár vetách povedať, aby verejnosť vedela, prečo máš vlastne súd? Áno, keďže sa Slovenská republika v tom čase, čiže môžeme sa baviť konkrétne dňa 20.11.2020, keď mi bol vydaný rozkaz, sa Slovenská republika nachádzala v núdzovom stave a ústavný zákon o bezpečnosti štátu hovorí, že v núdzovom stave môže použitie armády nariadiť len prezidentka. Ale to sa nestalo, ona žiadny rozkaz nevydala a nariadenie použiť armádu na operáciu Spoločná zodpovedná nás vydala vláda Matovičová svojim uznesením. Čiže tu prišlo k prekročeniu právomoci verejného činiteľa celej Matovičovej vlády a obidenie rozkazu prezidentky, respektíve prezidentky ako také, lebo ona svoj rozkaz nikdy nevydala. Ona sa tvárila, že sa nič nestalo a odignorovala to úplne. Takže to bol kameň úrazu z môjho pohľadu, pre ktorý som odmietol rozkaz. No, pretože ja by som len pripomenul, že tento súdny spor a tieto súdy sú Juraj Dobrodka versus celá Matovičová vláda nakoniec, pretože to siaha vlastne ako pyramída vyššie a vyššie. Dobre, tak budeme teda tento proces sledovať a 28.11. sa vidíme opäť. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme ti za sledovanie nášho videa. Budeme vďační za každý odber, like alebo komentár.